Počuli ste už o street workoute, ktorý si čoraz väčšiu obľubu získava aj u nás? Pokiaľ nie, pozývame vás na rozcvičku do jedného z nitrianskych parkov, ktorý pravidelne navštevuje miestny futbalista Vratislav Gajdoš. Cvičím takto zhruba nejakého pol roka. Väčšinou chodievam cvičiť sám, lebo mám aj rodinu a s tréningami nedá sa to vždy sklobiť, tak ja chodím väčšinou ráno sám pri venčení psa a takto s chalami chodievam sem tam raz za týždeň, ako kedy vydá. Nuž Vraťovi ako keby sa tréningy na futbalovom štadióne pod Zoborom málili, aj preto má však racionálne vysvetlenie. Človek, keď sa chce niekam posúvať, tak by mal robiť aj zvlášť na sebe mimo tréningov. Čom to je zaujímavé, možno oproti bežným tréningom na futbale? Tak myslím si, že tieto cviky sú hlavne dobré v tom, že človek sa naučí ovládať telo ako celok, lebo vlastne v týchto cvikoch musíš vlastne zapájať všetky svaly naraz a myslím si, že to dodáva dosť dynamiky a obratnosti. Je to vlastne celotelové cvičenie, ale hlavne dôležité sú brucho, chrbát a spodný chrbát. To sú vlastne partie, ktoré sú dôležité na triky a potom už na súťaže. Ale je to kompletne o celom tele. Ideálne pre športovcov, ideálne aj pre nešportovcov? No určite, vlastne keď človek chce niečo robiť pre seba v rámci nejakej fyzickej zdatnosti, tak toto veľmi odporúčam. Street workout ale nie je na Slovensku až tak rozšírený. Oproti svetu sme samozrejme ešte na začiatku, ale postupne sa to dáva do popredia a je to veľmi dobré podľa mňa. No a na záver pri tomto cvičení to najpodstatnejšie. Najlepšia výhoda je, že to máš vlastne zadarmo.